Tak a ideme sa pozrieť na to, ako vyberieme sedačku Octavia 3. A budeme na to potrebovať. Gólu. A najistá vec. PZ10. Sa vyšrubujú a už potom len konektory sa odpoja. Si ukážeme, dúfame, že sa nezlomia. A nejakým spôsobom, že sa to nepoškodí, keďže robíme to prvýkrát. Šrobu. A aj tu poslednú. No, nájdeme aj nejaké veci, ktoré by tu nemali byť. Ako to vyzerá tunak. Nejaká poistka. Neviem, či treba zatlačiť. Alebo ako sa to odisťuje. No, vieme si dopomôcť, aby sme to mali jednoduchšie takto. A tak. Aby sme mali lepší prístup k tomu, aby sme to vedeli odpojiť. Lenže asi bude dobré, keď sa odpojí aj baterka,
aby nám potom následne nehlásilo nejakú chybu. Čiže by bolo to zblbé. Takže ideme odpojiť baterku. Prosím, povotáčame. Dáme dole. Netreba. Dáme semka na bok. To môžeme zakryť. No. A pozrieme sa, čo dál bude. Žltý konektor na čierne zaistenie. Ten sa vytiahne do hora. Takto. A môžeme ho odpojiť, aby sme mali jednu časť sedačky odpojené. Tak na pomoc som si zobral aj svetlo, aby som videl. Tým pádom už vidím, že tento čierny veľký konektor má tunak poisku, ktorá sa len zatlačí a vycvakne sa. Dobre, skúsil som si to vrátiť naspäť do zacvaknutia, tak som ho videl nejako vyťahnuť. No, takže táto poistka, čo vidieť, mala by teoreticky fungovať, takže mal by som ju nie zatláčať, ale odtiahnuť. Tak ju skúsim odtiahnuť a podarilo sa. Trošku sa zohol, ale to prešlo na to, kde toto trošku postláča. Je ako nový skoro. Dobre, takže toto už máme. Ďalšou vecou by sme mali spraviť, že vyťahneme sedačku. Moment, to ešte bude zaujímavé. Takže keďže máme toto vybraté, v podstate celý interiér je čistý až na túto smeť, ale tak už keď to máme takto, tak ideme povysávať. No, keďže už máme povysávané, tak už len budeme čakať, kedy nám donesú naspäť sedačku, lebo ju dávame na prečalúnenie a v podstate celý tento interiér nám, čo sa týka sedačiek, prejde takú, nazvime to, peknou zmenou.